Moje meno je Ľubo Žilko, in-game Henkyg a pochádzam z Nitry. Môj nick vznikol tak, že som na YouTube videl hráča, ktorý sa volal HNKKAG a ja som zmenil iba jedno písmeno alebo dve a tak vznikol môj nick. Vychází tady se pohledně také rotace ostatní hráčů ze strany SUB, ale Henkyg tady posílá krásné dvě hlavy, no a nakonec přidává také tu třetí. CS-ku jsem se dostal vlastně už na základné škole, kdy jsem to začal hrát so spolužiakmi a hrám to doteraz. Můj oblíbený hráč je Eliš z týmu Liquid a je oblíbený kvůli tomu, že vie zahrát každou rolu a fakt se té hry rozumí. V SUB jsem už od začátku roku 2015, kdy jsem tam prvýkrát dostal s Benkym a dá se povedať, že odtedy už hrám v SUB s ním. Moja rola v týme je Refer, to znamená, že môžem otvárať kola, hádzať granáty alebo chodiť posledný a betiť. No ale Henkyg sa dostal na dobrou pozíciu dozad. Dva cíle ešte nebyla, krásna hlava na nebyla. Ešte tady sú dva hráči. Moja obľúbená zbraň je MP9, pretože strieľa veľmi rýchlo a dajú sa s ňou hantiť ekofragy. Môj obľúbený teammate je Shock a to práve kvôli tomu, že keď sa niečo in-game posere, tak je s tým v pohode. Keďže som hral v SUB strašne veľa hráčmi, tak práve preto si myslím, že v našom týme je najväčšia výhoda to, že máme in-game lídra, ktorý dokáže vlastne zakovať všetko a hráčov, ktorí nerobia chyby. Ale teda robia ich čo najmenej.